Ja ďalším bodom je rozpočtové opatrenie číslo 8 2012. Takže ako vieme, rozpočet mesta, čo povedať, je opatrenie na teda výmaca, iba povedať o živote v IGM meste, ktoré dajú alebo aj neudajú problémy, tým pádom dokázať výmaku, som povedal, rozpočte, takže vážený pán primátor, vážení páni poslanci, návrh rozpočtového opatrenia číslo 8 ste dostali v materiálu. Zároveň sa vám dneska predložila doplňujúci materiál, kde je ešte okrem iného aj doplnená doplnené sú bežné výdavky ako pre základnú školu Komenského na vybavenie jazykovej triedy. Táto úprava bola vami doporučená na pracovnom stretnutí 7. decembra. Také spomeniem len tie najvyššie položky. V kapitálových príjmoch sme mali narozpočtovanú dotáciu z audiovizuálneho fondu pre Dom kultúry na digitalizáciu kina. Tento rok to nestihneme, tým pádom sa táto položka minusuje o sumu 30 tisíc. V bežných výdavkoch, kapitole 0.1.1 výdavky Mestského úradu, tam navyšujeme položku poistné o 6 300 eur. Je to z toho dôvodu, lebo momentálne už máme prečerpanú túto položku a v priebehu roka sme zaradili do majetku mesta z eurofondov veľmi veľa majetku, tým pádom nám aj stúpla výška poistného. Potom tam máme ešte návrh na zvýšenie pre chránenú dielňu o sumu 19 tisíc eur. Stýka sa to pre všetkým mzdových výdavkov. Požiadali sme Úrad práce a sociálnych vecí a rodiny o dotáciu. Doteraz sme nedostali predpokladané a tie peniaze, takže tým pádom ich musíme dať do rozpočtu, do výdavkov. V kapitálových výdavkoch v kapitole 0.4.1 navrhujeme navýšiť položku ulica Hlinisko-Kvetná a Zubrohlava o 2488 eur, ulica Borinová-Šípová-Mlynská, parkovisko pred Salesiánmi o 14 779 eur, ulica Lesná, štrkovanie a asfaltovanie 9217 eur. Toto vzýšlo aj zo stavebnej komisie. Zároveň v kapitole predškolská výchova pre materskú škôlku Bernolákova navrhujeme navýšiť kapitolové výdavky na rekonštrukciu hospodárskeho pavilónu o sumu 7296 eur. Vo finančných operáciách príjmových znižujeme rezervný fond o sumu 143 832 eur. Je to z toho dôvodu, že keď sme pred rokom tvorili a schvaľovali rozpočet, tak sme nevedeli, aký budeme mať zostatok účtu, zostatok všetkých účtov ku koncu roka. Bol pôvodne naplánovaných, na rozpočtovaných 520 tisíc. Nenaplnilo sa to, bolo to v skutočnosti 367 tisíc, takže o túto sumu to minusujeme. Prosím. Mám dve veci ešte na premyslenie a na zváženie vaše, lebo sme uzatvorili dve verejné súťaže, kde sa nenaplnil predpoklad ceny. Konkrétne je to kamerový systém na základnej škole Brejny, kde sme mali naplánovaných 4400 eur. Do súťaže sa prihlásil jeden záujemca, čo by to vedel zrealizovať, s
cenou 8217 eur. Máme dve možnosti. Vypočuť a teda navýšiť túto položku a súťaž uzavrieť a kamerový systém zrealizovať, alebo to zrušiť, ale tým pádom nie novú súťaž vypisovať, lebo to by bolo vlastne podraz proti tomu predkladateľovi, keby sme ukázali karty a my sme s nami to schválili. Pán prednosta, ale my máme túto položku už kapitálových výdavkov na rok 2013. No dobre, ale treba rozhodnúť. No len teraz schválime rozpočet. Aj na súťaž, aby musíme uzavrieť. To nie je len tak. Ale toto je rozpočtové opatrenie ešte na rok 2012. Dobre, to je jedna položka, o ktorej porozmýšľame, a druhá, síce menšia, tiež bola uzavretá súťažná okna na základnej škole Komenského, tam pod jedálkou. Tam sme mali transfer pre technické služby, obce sme to robili 15 tisíc, v súťaži vyšlo 15 400. Takže ak tých 400 eur by sme navýšili, tak sa tie okna môžu zrealizovať obce. Toto je to jednoduchšie, že si myslím, že by bol to priestor na to. No a po tých kamerách na prehoďu, bo my potrebujeme uzavrieť súťaž. V tom uchádzačovi pomôcť a my ho potrebujeme. Ako, ja som bol ako člen komisie, mňa len tak, teraz keď pán prednosta povedal, vlastne narozpočtovaný bolo 4400 a teraz len pozerám, že skoro dvojnásobok je vysúťažená suma, tak neviem, kde nastala chyba. Či chyba nastala pri rozpočtovej kalkulácii alebo tej položkovej kalkulácii, čo šlo do súťaže, alebo prečo je to až o 100% drahšie, tomu nerozumiem, lebo väčšinou máme ceny a tie idú o jednu tretinu dole, hej. A teraz neviem, kde nastala chyba, neviem, kto sa k tomu môže vyjadriť, dodával o rozpočet do tej súťaže, kde asi nastala chyba. Lebo sa mi to zdá predražené, o 100%. Ja by som k tomu vedel dodať. Robili sme tú súťaž podľa tých predpokladov, čo sme dávali na Oravskú priehradu. Boli tam kamery s 27-násobným optickým zoomom, ale to sa nám neosvedčilo, tak sme dali také, ako máme všetky kamery, 36-násobný zoom, osvedčené. Takisto sa prihlásil dodávateľ, ktorý nám pri tej priehrade neurobil tak, ako treba tieto veci, tak by som zase nebol rád, aby sme urobili s ním zmluvu a nemá dorobené jedné veci a chce ísť ďalšie. Aha, to znamená, ten vysúťažený dodavateľ na Brehy ešte nemá dokončenú zákazku? Nie, má dokončenú zákazku, ale sama porucha, nekvalitné zima, do optiky nemôže sa chytiť teraz, lebo je to zamrznuté. Čiže jedná sa na jar. Rovnaký dodavateľ, hej, aj ako aj na to. Tak to som sa vlal. Netreba sa. Zrozumie to súťaž, ale keďže nevrám, môžeme súťaž môžeme len zrušiť z objektívnych dôvodov zmenenia to peniaz v rozpočte, čo je pravda. Pretože my sme dávali 4400 a on tam dal sumu 8000, čiže nie sme viazaní vybrať záujemcu, ktorý dá 100% naviac napríklad. Hej. Čiže my tam máme ten dôvod, ja som to konzultoval s vedúcimi stavby, on to tam vždycky dáva, čiže je tam taká možnosť. Hej, len ide o to potom, čo ďalej, to znamená, čo ďalej. Vieš, ako zrušiť to nie je problém, len či počkáme pol roka alebo dva mesiace a čo ideme robiť ďalej. Že dáme na novo položkový výmer, že by sa urobil na novo, zlepšil optiku aj so všetkým, že na novo vypísať. Je to jednoduché, súťaž zrušiť a vypísať novú s tými... S novými už. Parametre. Takto, práve že parametre novej súťaže my nezmeníme v zásade. Je isté, v tom je problém. Keby sme robili niečo iné technicky, alebo zvýšili parametre, tedy možno tú súťaž na novú vypísať. No, ale tu sa povedalo, že technicky na to pieni. Znovu s tými istými podkladmi budeme chcieť novú súťaž robiť. Nie, ale povedalo sa, že sa lepšia urobí kamera. To už bolo v podkladoch súťaže. Aha, už aj tejto. Už aj tak bola 36 a napriek tomu. Áno, preto je tá cena vyššia, bo je 36 umov a nie 27. Preto bola položka rozpočtu na 4400.
400, ale do súťaže sme dali už vyššie parametre, prihlásil sa jeden, je 8200. Keď zrušíme, nemôžeme robiť takú istú súťaž s takými istými parametrami. Dobre, ale reálne dobre dôjde k navýšeniu o 2000 eur, nie o 4000 eur. Čiže stále otázne, či... Neviem, vedne nech sa náčelník vyjadri, aký mal na to postoj ako odborník, lebo on tu bude spravovať. Ja som zase taký odborník, ako by som mal, na to sú všetko ľudia, technici, čo to robia, ale hovorím, pre mňa by bolo najlepšie, keby som mal spokojnosť, aby nám to šlo, aby nie, sme čakali do jary, kým mám opravia kameru. Mali sme zatiaľ troška väčšie šťastie na týmto závateľom. Ja si myslím, že to je vecou zmluvy, aby tam boli nejaké sankcie a tak ďalej, pokrajne časové a tak ďalej, čo no to, tu sa práve nejaké jedná o tom, že my asi by sme neuspeli, že sme tu istú súťaž, že istá práve, ktorá otázka je, či môžem čakať, neviem, celý rok a potom to žiadne všetko, ja to nie je teda, neviem, ale my akože nepačíme, ja to tak aj tak na nás rozmýšľame, to znamená, že aby sme sa ozaj dostali do súhľadu, sme to nestarávali. Ale nie, nemusíme, môžeme mesiac čakať. My môžeme na novo súťaž vypísať po mesiaci. Nie, sa tu nehovorí, že od zrušenia súťaže nemôžeme na ten istý predmet napísať novú súťaž. Prihlásil sa len jeden. Keby sa prihlásilo tri firmy, že môžeme objektívne posúdiť, ale ja sa toho bojím, že je to také sa mi to zdá, je tam veľa tých takých možných netransparentných krokov. Ja to len tak pozerám, ako... No ja si myslím, že to bude, ako teraz to asi nebudú robiť zime, či ako myslíš, že to je reálne, že by sa to stihlo? Však nie. Čiže my už môžeme počkať do toho marca, apríla. Keby sa urobila vo februári súťaž nová, tak na apríl sa môže zrealizovať. Pred tým letom, ako tam sa ľudia zdržujú. Teraz zime tam nebudú chodiť barvandali. Či? Ja ešte, ak môžem, nadviažem na pána poslanca Melišika, tú školu nám fakt začínajú rozoberať. Tie cokle, ktoré sú tam urobené z tých eternit, alebo čo to je, začínajú to vytrhovať a už začínajú vytrhovať aj ten polystrém, čo je. Proste tá mládež dnešná asi nemá čo robiť a bohužiaľ je to smutné, že ešte ihriska tak perfektne, ako mali vybudované, treba v tejto dobe strážiť. Za pred 30 rokmi by sme boli radi, že sa vôbec po umelej tráve si môžeme zahrať futbal. A zadarmo. Teraz to majú zadarmo a ešte keď tam vytrhne meter krát meter rohož, ktorú nájdem 20 metrov za ihriskom, tak to je bohužiaľ smutné. Ale ja by som chcel jednu vec potom na pána náčelníka, keď ho tu máme, že hlavne, lebo ja tam chodím okolo tej školy každý deň, piatok, sobota, to je medzi 6. a 8. Myslím si, že máte ten nový voz, treba tam, či už od tej jedálne prísť, alebo zozadu. Bohužiaľ, je to slízková škola, pozrieť, lebo to je tam, že fajčia, to je v poriadku, ale ja tam ráno zberám fľaše od všetkého možného. Čiže toto by som, keď tá kamera nebola, medzi 6. a 8. tak nahmatkovo, piatky, soboty, zaručenie vám, vravím, že chytíte mládež tam, takú, čo je určite neplnoletá. A chcel som sa ešte to spýtať, že tie kamery, keď už máte nastavené niekde na nábreží, že či vôbec tá efektivita sa vrátila, že ste nejakého vandala spacifikovali a tak ďalej, že či to, alebo ako to má návratnosť? Návratnosť. Jasná vec, že keď vidíme, tak sa predíde tým školám, nie? Vidím, že tam pijú, tak tam pošlem viatku a už a buď za požívanie alkoholu, alebo pozrieme, či sú to nejde mladistý poriadok, či od neho vodí tú fľašu. Rôzne spôsoby skúšame.
No, ku tomu ihrisku, čo no, aj cez víkendy sa tam chodí, sem tam, čo si chytíme, hej, nevidím, pri takom rozbijaní sme ich nechytili. Keby zamykať asi to ihrisko není cieľom. A... To by roztrhli tú sieť, to je vyučené. Ja kľúče o tom mám, ale to... Veď bránku vytrhli, nie že zamknú ihrisko. No, súťaž, určite. Lebo aj ja ešte, možno len sa chcem spýtať, tá kamera bude umiestnená len smerom na ihrisko, alebo aj na ten vchod. Lebo práve tam sa mali komisiu, aby som tam sa teda ten polystyren a priamo stranu vchodu. Čiže ihrisko je fajn, ale toho by treba buď postaviť, alebo potom poriešiť aj tú časť spredu, lebo to je problematická. A druhá vec, musím podporiť aj tú vec, ak hovoríte, že proste dodávate niekoľko mesiacov opravuje kameru, potom je zbytočne tam naozaj ponáhľať posadenie kamery, keď budeme niekto kamerú utrhne, alebo spravíme, či s nima budeme pol roka čakať, keď celá kamera posadí. Čiže ja by som možno mesiac vám počkal, respektíve zrušil až jedno, lebo uvidíme, že sa mi vlastne nedodávate, ale je zbytočné ísť do niečoho, čo bude sa dávať peniazky a bude to skôr kontraktovať. Ale sa chcem od mojej postavovať, či tá kamera bude aj smerom na ten pred, respektíve nejaké osvetlenie, či ako je tam. Kamera by mala byť tak bezpečne na tom rohu smerom ku tej bytovke prvej v zelenej. Mala byť tam umiestni sa tak, aby čo... Čiže tam ide jeden predok, tam ten hlavný predok, ten vchod ku tej dále. Koľko tých kamer máme na to prichádzajú? Máme ich dosť, proste fungujú z 90%, to je jedna, je teraz popravená. A tie sú v poruche, že vypadli je na 90%. Vážený pán poslanec, ja ešte toto poviem, ako všetko ten transparentnosti, ako viete, ja to vidím skôr tak, ako, že keď my zrušíme súťaž a tú istú súťaž vypíšeme, my sme mali podľa mňa ako zmeniť, ja neviem, aký ten parametrán, či teda ešte lepší nejak, ale to nie je transparentné. Tu je súťaž nejaká vypísaná, my ho zrušíme, lebo nemáme dať toho peniaze a tú istú vypíšeme ešte raz. Transparentné už je to len preto, lebo ja som komisí síce není nikedy, a pán Ačelík má jednu ponuku a má vyhrať. Keby ju preferoval, som si myslel, že sa dohodnú. Ale keď má vyhrať, tak asi fakt teda bola postiho dána tá jedna ponuka. Myslím si, že sa treba asi opýtať nejaké odvedenia na to verejné obstarávanie, či je teda možné, že keď súťaž bola vypísaná v roku 2012, a my sme mali 4 tisíc, a z tohto máme 8 tisíc, takže peniaze nie sú, tak to zrušíme. No a či sa dá teda v roku 2013 napísať nová súťaž, lebo určite peniaze, dajme tomu, máme plánované v tej výške násycha. Ja som čítal výklad práve k tomuto zrušeniu takýchto súťaží a je na to metodické usmernenie práve na stránke UVA a tam je vlastne napísané, že aká je možnosť zrušenia. Nie je to taký jednoduchý proces, ale práve jeden z bodov zrušenia je práve tá, že by sme mohli argumentovať nedostatkom tých finančných prostriedkov, alebo by sme predpokladali nižšiu sumu a vlastne z objektívnych dôvodov nám, viete, to potom je zbytočne robiť vôbec súťaž. Keby sme zobrali ponuku, ktorá je o 100% drahšia, kde máme rátať, že dojde k zníženiu a teraz jeden sa prihlási a mohol dať o 200%, tak ideme ho vybrať. Čiže z toho dôvodu myslím, že tam je metodické usmernenie zavesené, ktoré existuje, ja neviem, možno hlavný kontrolór by to mal ešte preveriť a vám ho to doručiť, ale existuje, ja som to čítal. Ešte raz, nie je problém zrušiť. Áno. Ha, ty chceš hneď na listu. Nie, hneď. No tak o mesiac. Nie, hneď. A mesiac. S tým, že sa to urobí poriadne tak, aby sme... Ja poriadne. No, chceš pochytiť, že to nebolo poriadne? No, podľa vyjadrenia z komisie príslušnej mestskej bolo povedané, že tam bolo nejaká chyba, ktorá by mala ako reálnosť byť okolo 6000 eur, ale prečo dali 4400? Toto, co sú vyjadrenia od mesta. Ja som to nevymyslel. Ja neviem, ako to by, neni tu pán Načen, škoda, lebo on by sa k tomu veľmi vyjadril. Teraz to bolo načený, že parametre boli nižšie a tie boli reálne stále na 4400, ale oni postavili sa na vyššie parametre, tam hovorilo o tom zúme, že to bolo 25 zúme a potom 36.
36 hodín, že jednoznačne ťažšie záležitosť. Lebo 4400 bolo rátane na parametre 25. Jasné, jasné. Ja nevravím, veď možno, že tá ponuka by vyhrala aj, by bola fakt, ešte možno vyhrala aj druhé kolo súťaže. Ja nevravím, víťaza tejto súťaže nepúcim. Ponuka bola riadne ako určite daná, všetko tam náležitosti sú. Len rozmýšľame teraz, čo s tým, hej. Že keďže to nezrealizujeme už tento rok, hej, nepôjde to do tohto rozpočtu, tak je otázne, čo na budúci rok. Chceme to tam mať stále, len je otázne, že či urobíme tú novú súťaž a ako. Ja si myslím, že zákon nemôže nás obmedzovať, že keby sme sa rozhodli v roku 2013 vypísať aj tú istú súťaž, že by sme niečo porušili. Tam bola len jedna ponuka, alebo bolo viac ponúk, aby len jedna. Takže nie je s čím porovnávať, hej. De facto je to tiež, lebo to navyše zo 4400 na 9200 je dosť vysoké. 4800. Na 8200. No, je to dosť vysoké. 3800, no to sú dve kamery, možno každá, lebo o prevode sa nedá hovoriť, akorát o tých kamerách, že každá kamera vychádza potom o 1900, o 2000 eur drahšie. Áno, lebo dve kamery. Alebo zase ďalšia vec je, tak veď keď vyhral, tak vyhral a že naše pochybnosti, že či to bude dobre alebo zle, tak zase zmluvne dohodnúť, že keď to bude robiť, tak aj servis alebo nejaká údržba alebo záruka a tak ďalej mu dať také podmienky, aby sa nestalo, že my čakáme 2 mesiace na opravu kamery a tak ďalej, alebo koľko nám môže garantovať prevádzky schopnosť a 100% systému, ktorý to je zase vec z tých podmienkach, že áno, ale 2 roky alebo 3 roky to bude taká záruka, že úplne bezchybne a z oprava nech sa stanoví do týždňa, alebo ja neviem. Ja som na pýtam pána Vlasuška alebo pána prednostovníka, že ako je robená zmluva teraz, keď čakáme na jednu opravu kamery 2 mesiace, že je tam tá zmluva nechytne spána, alebo ten dodávateľ si robí, respektíve neplní tie podmienky zmluvy. Kde je to vlastne? Myslím, že si neplní dodávateľ. Čiže tá zmluva je tam neplnila, to aby... No, ale my dáme ďalšiu zákazku v firme, ktorá to už máme skúsenosť. To je ten istý dodávateľ. No, aj to ten istý dodávateľ, všetko. Ja len tak uvažujeme rozumne, prosím vás, lebo ako už keď už aj ten, tú transparentnú zákazku. Možno, že jednu zákazku sme mali jeden uchádzať sa prihlásiť. Keby sa aspoň dvaja, traja, no ale tak ťažko posúdiť sem. Možno, že to tak je? Možno, že to tak je? Áno, ja som povedal. Len ide o to... No, ja neviem. Treba to zhodnúť komplexne. Ide aj do budúcna. Ide aj do budúcna. Ja to polemizujem nad... Ja som navrhol tú transparentnosť. Mne sa nepáči, že sa vypíše z mesta súťaž, prihlási sa len jeden, hej, a ešte keby sa prihlásil a dal od jednu tretinu nižšie, hej, podľa predpokladaných, aj keď predpokladám, že tam mohlo to byť, že tam bola chyba, nie 4400, ale 6000, ale on dá 8, tak mne sa to celé nejako nepoznáva. Neviem, to je môj pohľad. Najlepšie by bolo to, čo tu zástupca navrhol, kdyby sa novú súťaž a zase Andrka stá hovorí, že to je z našej stránky, no, že čo si všetko to isté. No. Tak to bude ako myšlet.
No napríklad tento rok nie sú peniaze, z objektívnych dôvodov nemusíme navýšiť. Poďme to. Poďme to hlasovať o zrušení súťaže. Že to zrušenie v roku 2019. Milan, však nie je normálne dneska. Máš firiem na kamerové systémy, tuc, tak ako na tuc. Aby sa traja, či aby sa jeden prihlasil do 15. To bude dostatek. Boli oslovení priamo, mailami poslávali, alebo uzverejnené na stránke. A koľko boli oslovení? Nie, zo piati určite. Boli, piati asi boli, alebo šiesti možno aj oslovení. Oslovení priamo. Tak dobre, zrušte, ale vrátim s tým vypísaním novej, to bude problém na úspešie. Zrušiť nie, ako ty veľaš, že potom to následujú. Dobre, tak zrušte a budú mať usinná tej rade školy súdna brehu. Ale ako viete, my zrušíme, ale chceme, aby sa budúci rok nanovo vypísala súťaž. A vieme, že to do júna, aj, či do mája, keďže je zima, možno do apríla, sa to aj tak nebude dať zrealizovať. Čiže my nemáme dôvod teraz sa hrbr v tomto ročnom období. Dobre, čiže výsledok je, že sa nenavýši tá suma. Tak, stále sa. Na rozpočte je 4 alebo 8. Tá istá suma, ktorá bola narozpočtovaná v 2012, je aj na rok 2013. Tak to bude treba riešiť do súťaže. To asi není dobré. Musí sa to navýšiť suma, lebo keď sú kvalitnejšie kamery, musí byť vyššia suma. To sa neprihlási zase. Sa aj preto neprihlásil, že by to vyskúšal? Dám hlasovať o tom zrušení tej súťaže a máme ďalšie celistvo. Neviem, no riziko je to, že nie je to, že bude to trošku miesto. Že to treba, to bude nie. Dobre, tak to bude hlasovať. To bude zrušené. Dobre, a v tej druhej 400 eur na tie okna a spravedlňujem sa všetko. Takže potom sa navýšuje pre, áno, pre technické služby z 15 000 na 15 400. To je za Ešte sa môžem pýtať k tým kapitálovým výdavkom, tá ulica Hlinisko, Kvetná, Zubrohlava, to sa jedná asfaltovanie? Tuto v doprave 0451 sa na konci. By vedel poskytnúť lebo inžinier náčina alebo zo stavebnej komisie. Ja to by mi vedel povedať tomto, ulica Hlinisko? A ulica Hlinisko, to je tiež Zubrohlava však? Nie. Hlinisko je Zubrohlava a Kvetná, to bolo vyštrkovanie alebo čo? Asi vyštrkovanie. Čo, ako? Toto potrebujeme vedieť, čo to je. Stále sa má nejaká kvetanie? Aj v Zubrohlava sa asfaltovala? To asi nie? Nie. Čiže asi Hlinisko v Zubrohlave bolo robené štrkovanie a Kvetná bola asfaltovanie? Asfaltovanie, štrkovanie. To Borinová, Šipová, Mlínska a parkovisko pred Seleziánmi, to je... To všetko je asfaltovanie. To sa navyšuje, ja sa to vás pýtam, lebo Borinová, Šipová vie, že tam sa to predlžovalo starom kráči. Ale prečo je to Mlínska a parkovisko pred Seleziánmi? To sa asfaltovalo. Áno, ale to bolo v súťaži, či? Prečo je to ešte raz? Lebo... Prečo? Toto neviem, lebo my sme sa bavili teraz na pracovnom stretnutí, my sme sa bavili o nejakej inej sume, že tam... Ale to sú tie chodníky, to sú tie chodníky. Nie, to nie sú chodníky, toto? Čo to je tých? To sú z toho presne od registrácie. Lebo toto je dôležité, aby sme videli. 14 700. Áno, to je presne. 14 700. Tam sme spalovali 22 000, konkrétne na parkovisko. Prečo tu sú parkovisko zase? Nerozumiem tomu. Nerozumiem, prečo Mlínska. A koľko z toho je parkovisko? Lebo tá parkovisko už vychádzalo 600 000 korun? Áno. No, a koľko tu šlo navyše ešte? To sú dôležité otázky, no. To ma tak napadlo teraz. Lesná bola 5 000 korun už.
No, ale ste mu dali 5000 nefrkovania. To sa dodá to 7 aj tých 14. Čo je nádherné výrode, tak Ja ho prinesiem, aby sme si boli istí. A tá materská škola, preto má to niečo tých 7000? Materskú školu tých 7000, to sme prezentovali na pracovnú stretnutí. To bolo 3000 minulého roku, 4000 z toho roku, tam sa tie schody dorábali a tie veci, čo sme mali vysvetli. To je pri tej vlastnej tobe, keď ešte bolo ako tak jasné, keď je menej jasné, keď 14. Môžeme spraviť aspoň teda to čerpanie rezervného fondu.
návrh uznesenia číslo 2, ktorý v tomto bodu schváluje čerpanie výsledných predloženého zmeníka. Či to je zamyslenie ruku? Ďakujem, to je proti. Niekto pýtal sa, ktorý je to číslo, ktorý si dám. Poďme k rozpočtu, nie? No, mohli by sme sa vrátiť do rozpočtového opatreniu. My sme mali v zastupiteľstve ulicu Šípovú, pokračovanie po Juritku, plus oštrkovanie a asfaltovanie. Toto je zohľadnené v tej uliciach Borinová, Šípová, Mlínska a parkovisko pred celý zemlí. To je zosumarizované, všetko dohromady a je tam rozdiel plus 14 779 eur. Tam je Poľanová, lebo Poľanová je samostatne 31 100 a toto, tam je 20 000 tá parkovisko pred Salesianom. To bolo tiež schválené, pokiaľ si pamätáte, 20 000 100 alebo jako, ale nikde sa to nepremietlo v tých rozpočtoch. My sme to v zastupiteľstve mali, ale v tom rozpočte nestalo. To bolo schválené. Akože nemáte sa stále. Prečo sú tie 4 položky spolu? Koľko je na ktorú položku, kde šlo tých 14 000? Len takto úplne ľudovo, jednoducho, nič viac nepotrebujem. No, tých 66 491 je ulica Borinová, ulica Šípová, aj s tým predĺžením, ulica Mlynská, tých 8 000 a parkovisko pred Salesianom 20 000. Áno, a čo znamená tých 14? Kde ide koľko? Tak to je dohromady na celé štyri objekty, na všetky štyri objekty. To je 66. To je dohromady 66 491, hej, a v rozpočte máme 51 712. Som asi znamená, ale nie je jasné, že kde je, že môžeme to rozpísať. Tak potom môžeme to rozpísať, že Borinová samostatne, Šípová samostatne, Mlynská samostatne, aj tak sa to dá, akože není problém, bolo to takto hodené, takže preto som do toho to dával, ja to mám vyčíslené, lebo z toho som ja robil tento sumár. A tam šlo o rozšírenie ulic, ciest, alebo vlastne prečo? Nie, to bolo takto, my sme... Keď sme vypisovali súťaž, my sme ulicu Kvetnú, nie Kvetnú, ulicu Borinovú rozhodili samozrejme, ne Borinovú, to parma, jak sa volá, Lesnú. Je to lepšie ukázať na mape? Ja sa domnívam, že to bolo tak, ak môžem, že bola schválená suma 31 600 eur na ulicu Borinovú, Šípovú, Mlynskú, Kvetná, Zubrohlava, Lesná, asfaltová úprava. Bolo to schválené ešte v lani, 31 600. Rozpočtovým opatrením číslo 6 to bolo zrušené. A zároveň táto suma 31 600 bola navýšená o 20 112, to, čo sme si povedali, a je to v rozpočte zosumarizované na 51 712 a bola tam vypustená ulica Kvetná a Zubrohlava a Lesná. No, zároveň, to sú samostatné. Áno, tak. No a... Ale bolo zase, to rozpočtové opatrenie asi nie je, tak si pamätáte, štrková úprava po Juritkovú a s asfaltom. A odsúhlasilo sa i štrková i asfaltom. Som dával do rozpočtu do kancelárie, čo sedeli ste u teba. A to bolo schválené. Ale nebolo to premietnuté v tomto. Hej. Ja som to dával, tie rozpočty... Ten úsek. Tam štrková je asfaltovaný. Bolo to uznesenie nájsť? Bolo uznesenie nejaké. Kedy sme sa...
Keď by tomu bolo spojite, tak sa vidíme tam to, čo teraz by sme proste vedeli. Ale na poslednom zastupiteľstve sa prijalo, že sa dorobí tam tá časť, ale nebolo to vyčíslené. Bolo to, ja som vám tie rozpočty dal, všetky. Ja som ich doniec dal. Takto, ja teraz to, jak si to dobre pamätám, tak my sme vlastne, keď sme dorobili tých Salesianov, tak sme už to mali uzavreté, ale potom sú boli ešte tí ľudia, že Pizzali tam to robí, že nech sa to dotiahne ešte aj ten kúsok. My sme to tu odsúhlasili, ten kúsok, že sa bude robiť za tie isté ceny, áno, ako boli vysúťažené. Áno. A teraz ten kúsok predstavuje tých 14 tisíc, ako dobre chápu. Ale ukáže, uznesenie, máme na to uznesenie, sme súhlasili s tým, lebo my sme prijali, že dostaneme. Ako to je? Máme uznesenie. Prečítaj, prosím. Na poslednom zastupiteľstve to bolo. My sme to tu odsúhlasili, že sme nevedeli sú. Ani Kvetnú, aj Kvetná sa odsúhlasila. Kvetná sa odsúhlasila a tiež musí. Áno, a Zubnule sa odsúhlasovalo štrkovanie. A podľa tých slúb sa malo ešte boli vysúkať. Všetky pánom Hácká, páči, že sa môžeme vyškať. Na čo? Lebo ono to bolo predtým rozpočte pod jedným baníkom. Čiže... Ja som tie súťaže spájal. Ja som nevypisoval na každú akciu, aby som sa nevyhnul väčšiemu typu súťaže. Tak ja som ich musel pospájať. To znamená, pán Način, tých 14779 je len tých 75 metrov Šípovej ulice. Ja som spočítal všetky 4 objekty, hej, čo by vyšlo zo súťaže, plus ten dodatok na tú Šípovú, áno, toto je spočítané. Nám stačilo povedať len, že tých 14779 je oproti predchádzajúcemu rozpočtu navýšenie na tých 75 metrov Šípovej ulice. A boli by sme už tam... Tak, jasné, lebo to, sme nevedeli z toho pochopiť, čo to vlastne je. Ja som to dával tak, aby mi to vyšlo do tých rozpočtov, čo mám na tomto, hej, na vysúťažené, plus ten dodatok, čo bol daný ako na odsúhlasenie, keď sme o tom debatovali. No. Čiže podľa všetkého, to, tak nerobili sa dodatočne, kde upravili na Mlynskej, na Salesianov, alebo Bojdové? Ja to dávam všetko do toho. Čiže dobre, to sa veď preto sa pýtam, nebolo jasné. Lebo ja som v začiatku myslel, aj tá panelová cesta je v tej Mlynskej ulici zahrnutá, 1100 eur, čo bolo. Dobre. Moment, ešte mám otázku. Tuto sa chcem opýtať. Kapitálové príjmy, dotácia kapitálové, príspevok z audiovizuálneho fondu minus 30 tisíc. Ako vám to bude? Tak nebude to hovoriť, ako sa bude. Nebude to hodno. Bude to na druhý rok. Sa to musí. Zanesie sa tá suma do budúceho roku, ale to už máme v tom rozpočte. Tu už je. Tam je termín do konca septembra alebo októbra. Prečo to sme to nezrealizovali? Muzika. Nemôžeš. Nie, to je dobré, že sa dohodli, že to bolo. Nie, tak to bolo aj predtým v rozpočte, v jednom. No len to bolo Mlynsk, ale parkovisko pred Salesianmi nebolo. Bolo to zahrnuté akože pod ulicou Mlynska. Jaj, veď no. práve, veď by sme tam mali osobitne. Lajky sa tým detaľným si prešpadovať sa. Takže škrtáme to parkovisko pred Salesianmi. Je dobre, keď, lebo ja to mám samostatne, každý objekt sa bude určovať samostatne, aby to malo svoj náklad. To bolo škrtnúť. Škrtnúť? Nejaké kvetnú má časť. Šipová. Len pozor, Šipová sa v nejakých metroch urobila a my sme ju navýšili o 75 metrov, hej? Čiže teraz čo necháme, ako to... Malo by to byť podľa toho uznesenia, presne. Tých... Malo by byť, no, aby sme vedeli presne, koľko sme dali na tých 75 metrov, áno. Tak by to malo byť, no. No, takže podľa toho uznesenia. Malo by tam byť text podľa toho uznesenia, voči tej sumy.
Asi áno, lebo to je zmena rozpočtu, hej, len ide o to, či sa to tak dá urobiť, neviem, to by vedúca finančná mala. Ja si myslím, že tak je to logické, že by tam malo byť len ulica Šipová 14779, tak ako je uznesenie. Tá sa rádne spravila, ale aj títo zlej navyšujú, aby sme to my účtovne mali v jednom balíku Šipovú aj tú prvú časť, aj druhú časť, lebo my to musíme účtovne každú ulicu samostatne. Pani poslanci, máme to, to sumu 51 712 spoločnú na ulicu Borinovú, Šipovú, Mlynskú. Faktúra je tak či tak... Rozpísaná je. Rozpísaná. Ona je rozpísaná, no, Borinová, Šipová, ja ale tak to musíme aj účtovať. Ja by som to dala do tej položky... Áno. Tak to nerejte. Áno, áno. Ja to budem mať v rozpočtovom opatrení tak, ako to je, ale už v tabuľke by som to nechala v tej istej položke. Rozumieme si, ja? Že tej Wordovskej to bude tak, ako to tu máme, ale už do tabuľky to nechám, len navýšim tú sumu 51 712 o 14 770. My to môžeme aj teraz ešte rozdeliť, keď to vezme. No tak, rozdielme. Ale súťaž mám robené dohromady, vieš? Ale o dodatku som si podávam. Ale dobre, ale súťaž bola na prvých 700 metrov, nie na 700 metrov. Vybrať si do ďalšieho zastupiteľstva cenové kalkulácie, koľko ktoré čo stalo, že by sme trážili. Ja do ďalšieho zastupiteľa, to v tom roku to končí. On to potrebuje do konca roka. My ti to teraz schválime, ale uznesenníka požiadame, aby si nám predložil do ďalšieho zastupiteľstva. Každá akcia koľko stála? Tak, koľko metrov a čo to stále? Áno, ako sme to schválili, čím s tým korešpondujú. Dobre? Dám hlasovať o rozpočtovom opatrení, ktoré je za tým chvíľku. A to je to proti, nikto, ktorá sa prieží to. No, a samostatný musí sa tam, že ešte toho pobejujeme. Prednosti, ktorý nám predložil kalkulácie Mestské zastupiteľstvo v Námestove ukladá prednostovi Mestského úradu v Námestove do najbližšieho mestského zastupiteľstva predložiť a teraz kalkulácie na tie ulice, aby mohli vyčkovanie. Zvýkladné pracoval kalkuláciami ulica Hlinisko, Kvetná, Zubrohlava, Borinová, Šípová, Mlínská, parkovisko pre Seleziánmi a ulica Lesná. Kvetná som povedal. Hej, to nie je problém. Tak, čo to mi predložiť? To je za nezvýdne roku. Ďakujem. Riadne. Ďalším bodom.